Ľubica patrí vďaka svojim lesom k najbohatším obciam na Slovensku. Tamoší starosta to aj patrične využíva. Lenže miestni poslanci tvrdia, že každá obecná investícia je vlastne tunel, v ktorom sa časť obecných peňazí stráca. Paradoxne tak plná obecná kasa priviedla ľubickú samosprávu k totálnemu krachu. Jeden z prvých kameňov úrazu sa volá Kamenná Dolka. Ide o lesnú cestu, ktorá podľa starostu potrebovala rekonštrukciu. Obec ju prostredníctvom firmy zo Spišskej Belej opravila a stálo to 23 miliónov. Poslancom sa však táto čiastka od začiatku nepozdávala. Tu to dobre vidieť, že stará cesta bola v podstate len zaasfaltovaná a nič viac sa na tom nerobilo. Takže myslím si, že 23 miliónov korún je strašne veľa. Poslanci dali vypracovať znalecký posudok. Ten potvrdil, že reálna hodnota vykonaných prác nepredstavuje 23, ale len 14,5 milióna. Poslanci sa pýtajú, kam išli zvyšné peniaze. Ja ten znalecký posudok berem ako pašpil. To som 100% presvedčený, že tie investičné akcie nie sú v poriadku. Na každej akcii sa proste dohodnú firma a v podstate s niekým. Tieto praktiky pán starosta prevádzal, čo prevádza teraz, prevádzal už v minulom volebnom období. Možno nebola tá komunikácia dodaná najlacnejšie, ale s vysokou pravdepodobnosťou sa to udialo zákonne, to znamená v rámci možno trošku aj deravých slovenských zákonov, ale platných zákonov. Obec je veľmi bohatá a keby sa hospodarilo s tými peniazmi, ako by sa malo, tak v Ľubici by mohla byť každá druhá tehlička zlata. Ďalším problémom je tento rodinný dom. Kedysi patril obci, dnes to však už nie je pravda. Bol som na katastri, zisťoval som stav nehnuteľnosti a zhodou okolností som prišiel aj na to, že tento dom, ktorý je v pozadí, už nepatrí obci, ale je na liste vlastníctva súkromnej osobe, konkrétne sekretárky obce. Tá za dom zaplatila len 560 000. Starosta teraz to, ako sa nehnuteľnosť dostala do vlastníctva sekretárky, vysvetľuje pred súdom. Ja som u svojich poslancov to zvyknutý, takže to nie je prvý ani posledný súd s ním. Predaj nehnuteľného majetku obce môže zrealizovať jedine obecné zastupiteľstvo. Celá chyba je v tom, že ďalší, okrem nej, mali ďalší 4 poslanci o to záujem. No, a asi sa medzi sebou nedohodli, že kto to kúpi, tak teraz všetko vinu skladajú na mňa. Poslanci starostovi vyčítajú aj to, že obecný úrad a organizácie v jeho pôsobnosti obsadil svojimi rodinnými príslušníkmi. Doviak je vedúci lesov, Doviak je ekonom, keď je aj v podstate iné meno, je tam Lejsek, ale je to rodina Doviakov. Všetci hlavní ľudia na obecnom úrade sú Doviakovci. Unikátny, názorný príklad je tam o konflikte záujmov, keď je starosta priamym nadriadeným jeho synovi a tak ďalej, všetkým blízkym príbuzným. Keď mi niekto robí dobrú robotu. Keď organizácia Transparency International Slovensko, s ktorou spolupracujem, predčasne robila prieskum verejnej mienky, kde podľa ľudí je najväčšia korupcia na úrovni komunálnej, tak najviac ľudí povedalo, že v oblasti rodinkárstva. To znamená, že starostka zamestná na obecný úrad, na organizácie zakladateľské alebo zriaďovacie pôsobnosti obce svojich príbuzných, či už priamých alebo nejakých vzdialenejších. Zrejme sa toto deje aj v prípade Ľubice, ale opäť treba povedať, že nejde o porušenie zákona. Starosta už definitívne stratil dôveru 11 poslancov. Tí dokonca v marci zorganizovali referendum o jeho odvolaní. Medzi poslancami a prívržencami Doviakovcov vzniklo veľké napätie. Diktujete všetko dookola, čo sa deje tu v Ľubici. Všetko diktujete vy. Áno, vy diktujete. Tak to máme veľkú moc. Máte, to ste presne povedal, máte veľkú moc. Veľkú moc. Áno, a preto vás treba zastaviť. Ten starosta žiadnu chybu neurobil. Ja si myslím, že je normálnym demokratickým starostom a stará sa o tú obec. Je tam proste prvok diktatúry, že on je Ľubica a on všetko zariadil, zrobil a tak ďalej. Nepripustí proste myšlienku, že niekto druhý má tiež nárok na nejaký názor. 957 ľudí v referende hlasovalo za to, aby Doviak zo starostovského kresla odišiel. Referendum však bolo neplatné, pretože prišlo menej ako 50% voličov. Budeme budovať ďalej túto obec. A stačí vám to? Keď nie, tak ja odídem pred kamerou. Stovky Ľubičanov trápi, že na zvolenie starostu stačilo 580 hlasov. Na jeho odvolanie však nestačí ani takmer 1000 nespokojných občanov pri referendovej urne. Ide o systémovú chybu zákona a bolo by žiaduce aj v nasledujúcich mesiacoch, kedy sa ide otvoriť zákon o obecnom zriadení, aby sa zladila táto
táto diskrepancia, táto nerovnosť, aby sa napríklad určilo priamo v zákone, že na odvolanie starostu sa vyžaduje, povedzme, rovnaký počet hlasov, akým bol zvolený. Ministerstvo vnútra plánuje ešte v tomto volebnom období otvoriť zákon o obecnom zriadení, aby sme do nej zakomponovali buď návrhy, skúsenosti a akékoľvek požiadavky zo strany samospráv, ktoré vyplývajú z praxe. Po neúspešnom referende ľubickí poslanci prijali uznesenie, ktoré starostovi vyslovene zakazuje bez ich súhlasu sa púšťať do akýchkoľvek investičných akcií. Na jednu z ulic však začiatkom leta napriek tomu prichádzajú ťažké mechanizmy. Bez vedomia poslancov sa začína rekonštrukcia cesty a chodníkov. Nebolo ani výberové konanie a opäť vlastne tú akciu začala realizovať firma, ktorá robila lesnú cestu, na ktorú sme vlastne dali zrobiť znalecký posudok. Chodníky, ktoré sa robia na Mierovej, sú robené bez stavebného povolenia na čierno a zase to robí starosta podľa seba, jak mu to pasuje. Tam na to nemusí byť stavebné povolenie. Poslanci tvrdia, že to bolo bez výberového konania. Nie je bez výberového konania, všetko je v poriadku. Čiže bolo výberové konanie? No, bolo výberové konanie. Bolo vyhlásené normálne? To nie je verejná súťaž, lebo to je len nad 1 000 000 korún. Je to drzosť, starosta si robí posmech z poslancov a v podstate si myslí, že je bohom v obci Ľubica a že môže robiť, čo chce. A myslím si za tým, že dovolím si povedať ešte jednu vec, že za tým je niekto celkom iný, lebo to, čo sa deje a bez toho, aby sa niekto za to zodpovedal a deje sa to ďalej, tak musí byť niekto za tým silnejší. Poslanci majú na mysli konkrétnu osobu z najvyššej politiky, tvrdia totiž, že na dianie v obci už upozornili všetky štátne orgány, ktoré by mali podľa nich konať. Tie však ich podnety ignorujú, odmietajú ako neopodstatnené alebo vybavujú príliš dlho. Pán starosta má také veľké právomoci a drží nad ním ochrannú ruku pán Harabin. Ja si myslím, že keď je ministrom spravodlivosti na celom Slovensku, tak prvom rade by mal pozerať trošku aj na svoju rodnú obec Ľubica a jej pomôcť. Minister spravodlivosti nemá žiadne informácie o prípade a situácii, ktorú opisujete. Do Ľubice chodí sporadicky. Príklad Ľubice je trošku taký slovenský a síce v tom zmysle, že deje sa tam možno veľa vecí, ktoré pre väčšinu obyvateľov tejto krajiny nie sú veľmi etické, ale pri platnej legislatíve sú zákonné. Starostovia všeobecne na Slovensku sú ako medvedi. Môžu zlomiť a zrušiť včelstiev, koľko chcú, ale nikto ich za to nepotrestá. Trápenie ľubickej samosprávy sa už čoskoro skončí. Na poslednom obecnom zastupiteľstve sa totiž stalo niečo, čo nikto nečakal. Odporúčam obecnému zastupiteľstvu, že by sa urobilo tak, že en bloc sa všetci zdáme svoje funkcie pred notárom. Vy všetci, ja tiež s vami. Uznesenie poslanci jednomyselne schválili. Pravdepodobne ešte v septembri sa teda všetci volení predstavitelia obce vzdajú. Čo však bude potom? Prestanú milióny, ktoré z okolitých lesov doslova tečú do obecnej kasy, ľudí rozdeľovať?